začať od znova. Ja som nič neobjednala. A ja som objednal. Nebude ľahké. Ja nemám na nájom, na elektrinu a ja mám platiť kalčetom. Lúca. Nech ťa pán Božko živí. Ďakujem. No ale hlavne nech ťa živí Dušan. Ty si nenormálny. Váš nový seriál. Stále to môžeš riešiť ako obyčajne. Nájdi si nejakú mladú obeť, ktorá o mnoho ľahšie rozdýcha, že ju iba využiješ a odkopneš. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.